začiatok. Hej, ste ako teraz zrejme najlepšie ako pripravení a prichystaní. Vidím vás dnes na tej pumpe, že? No a potom si dáme pauzu, varí sa tu guláš, môžete si dať ako aj guláš, alebo sa príde prípadne chodiť. Čo sa týka toho prvého ponoru, pôjdeme vlastne vyloženie len na ten prvý ponor, aby ste si vyskúšali, aké je to byť teda na otvorenej vode, aké je to mať na sebe kompletné ryby. Budete mať už aj celé obleky, či to bude jediný rozdiel oproti tej výstroji, čo tu má. Čo sa týka vylievania tej masky, treba si dať ako pri tej maske s tou kuklou, keď budeš mať na hlave, pozor na jednu vec, že nielen tam nemôžeš mať vlásky. Máš tak, jak si po plaži chodil tou čiapkou. Šiel sa prejsť po ponore ako za rodinou, oni boli na pleži a chodil. Ešte niekto bude?